Na začiatku bol Boh. Boh stvoril človeka. Stvoril ho s telom a duchom. Boh ho miloval a mal s ním dokonalý vzťah. Aj nás Boh miluje a má pre náš život úžasný plán. Biblia hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Ježiš tiež povedal, ja som prišiel, aby mali život, a to v hojnej miere. Prečo teda väčšina ľudí neprežíva tento hojný naplnený život? Preto, lebo všetci hrešíme a naše hriechy nás oddelili od Boha. Biblia nám hovorí, že všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu a že mzdou hriechu je smrť. Takže teraz sme na novej ceste oddelení od Boha. Boh je svätý a my ľudia sme hriešní. Oddeľuje nás od Neho veľká priepasť. Tieto šípky znázorňujú, že sa neustále snažíme dosiahnuť Boha a hojný život z našich vlastných síl. Napríklad dobrými skutkami, našou filozofiou alebo náboženstvom, ale tieto naše snahy nevyhnutne zlyhávajú. Je len jediná cesta, ako môže byť náš vzťah s Bohom obnovený a ako by sme mohli opäť prežívať Božiu lásku a plán pre náš život. Touto cestou je Ježiš. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cezo mňa. Ako vidíš, Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Pamätáš sa? Odmenou za hriech je smrť. Keďže nás však Boh miluje, rozhodol sa, že pošle svojho syna Ježiša, aby zomrel namiesto nás. Ježiš na seba vzal trest za naše hriechy. Ďalší verš hovorí, že podľa písem Kristus zomrel za naše hriechy, bol pochovaný a 3. dňa vzkriesený a že sa zjavil Petrovi a potom 12. Potom sa zjavil naraz viac ako 500 ľuďom. Ježiš zomrel za nás a teraz žije. Ale ak chceme vstúpiť do vzťahu s Ježišom, nestačí to všetko len vedieť. Musíme ho prijať ako svojho spasiteľa a pána. V Biblii sa píše, tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Budeme s ním mať nový vzťah. Náš duch sa znova narodí. Narodíme sa do novej rodiny, do Božej rodiny. Biblia taktiež hovorí, že ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Tento dar sa volá milosť a je ním odpustenie všetkých našich hriechov. Dostaneme ho, keď sa spoľahneme na to, čo pre nás Ježiš vykonal a nie na svoje vlastné dobré skutky. Takže Boh ti teraz ponúka dar, za ktorý zaplatil veľmi vysokú cenu. Tento dar ti nepatrí, pokiaľ sa ho nerozhodneš prijať. Ako vidíš, musíš sa rozhodnúť. Ježiš to povedal takto, hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu. Nezávisle od toho, či tento dar príjmeme alebo nie, jedno je isté. Jedného dňa všetci zomrieme. Ak sme sa rozhodli veriť a spoliehať sa na Ježiša, naše telo síce zomrie, ale náš duch bude naveky žiť s Bohom. Toto nazývame nebom. Ak sa však snažíme žiť dobrý život z vlastných síl a tento Boží dar odmietneme, nielenže je už mŕtva naša duša, ale zomrie aj naše telo. Pamätáš sa? Pred chvíľou sme čítali, že odplatou za hriech je smrť. Keďže sme neumožnili Ježišovi, aby za nás tento trest zaplatil, my sami budeme navždy potrestaní a oddelení od Boha. Toto nazývame peklom. Skúsme si to teda zhrnúť. Prijať Ježiša znamená nespoliehať sa na seba a svoje dobré skutky, ale na Ježiša, ktorý vstúpi do nášho života a odpustí nám všetky hriechy. Nie je to len emocionálna skúsenosť, ale akt viery. Tento človek tu dole nemá vo svojom živote Ježiša. Tento človek tu hore má vo svojom živote Ježiša. Toto je asi najlepší spôsob, ako viem opísať kresťanstvo. Kde sa v tomto obrázku nachádzaš ty? A kde by si sa chcel nachádzať? Ak chceš prijať Ježiša do svojho života, môžeš mu svoju vieru vyjadriť v modlitbe. Bohu nezáleží na slovách, ktoré zvolíš, ale na tvojej úprimnosti. Môžeš sa modliť napríklad takto. Pane Ježišu, potrebujem ťa. Ďakujem, že si zomrel za moje hriechy na kríži. Otváram ti dvere svojho života a príjmam ťa za svojho spasiteľa a pána. Ďakujem, že si mi odpustil hriechy. Ujmi sa vedenia môjho života a zmeň ma, aby som bol taký, aký ma chceš mať. Ak tieto slova vyjadrujú túžbu tvojho srdca, povedz ich Bohu. Ježiš vstúpi do tvojho života a nadviažeš s ním osobný vzťah.